ti zaplesá pleso aj srdce každého muža, ktorý zbadá takéto niečo krásne. Hneď vám to ukážem. Martinka Sekulová, hovorkyňa Incheby, prajem dobré ráno, pretože tu sa dnes ráno nachádzame aj s počasím. Vítaj. Dobré ráno. A prosím ťa, toto je autosalon. Typujem správne. Správne typuješ, začína dnes, je to 21. ročník, no a potrvá až do nedele a máme tu naozaj stovky nádherných noviniek, nablískaných aut, ktoré budú strážiť krásne ženy. A nejaké rekordy pre tento rok? Rekord je počet výstavných premiér, tento rok je ich až 69, čiže podstatne viac než v minulom roku. Autosalón je väčší, krajší, sú tu zaujímavé značky, aj také luxusné. Je čo pozerať. A ja som čítal, že crash testy, na to sa môžete tiež tešiť svojím spôsobom, že ako to auto môže dopadnúť, keď sa stretne s kým, s čím. To už sme pri sprievodných podujatiach. Budú to také zrážky, jednak chodca s autom, aj dve autá sa zrazia, aj potom auto zrazí cyklistu. Tak je to trošku také odstrašujúce, ale hlavne chceme, aby ľudia si dávali pozor. Je to o bezpečnosti, je to pre vás a na vás je potom to rozhodnutie, že či na veľkosti záleží alebo nezáleží. A to už tak trochu mierim k pánovi Mičkovi. Dobré ráno prajem. K produktovému manažerovi z Kie. Vy ste totiž to za tie menšie auta možno teraz, ako keď na to pozerám. Na čo sa pozeráme? To je nová Kia Picanto, vidíme jej premiéru na Slovensku. Dobré ráno prajem. Na veľkosti nezáleží. Nie? Čiže to je malé auto, povedzte výhody. Stojím možno pred rozhodnutím malé auto kúpiť, veľké auto kúpiť, takže keď vy hovoríte malé, prečo malé? V prvom rade by som chcel povedať, že už dávno neexistujú malé auta. Ako vidíme, tak tie auta sú konštruované tak, že pôsobia čoraz robustnejšie a ich interiér je čoraz väčší. Nespornou výhodou malých aut je, že sa tam prenáša výbava, ktorú sme predtým vedeli nájsť iba u veľkých aut. A predpokladám, že na ulici v meste sa s tým dosť dobre zaparkuje práve kvôli rozmerom? Áno, to je tá najznámejšia výhoda. Možno ešte ďalšia, keď pridáte? Ak pridám, tak je to určite spotreba, ktorá je u týchto aut oveľa nižšia a tým sú aj priateľskejšie k životnému prostrediu. Dobre, takže to boli pre malé autá, ja veľmi pekne ďakujem. A teraz si hovoríte, čo malé. A poďme na veľké sa pozrieť. Aj tie sú tu a myslím, že tiež majú pred sebou nejakú premiéru dnes v Inchebe, ale to už idem za pánom Majdom, PR manažerom Mercedesu. Dobré ráno. Dobré ráno, prajem. Takže malé, veľké? Závisí na chuti, no. Ja určite veľké. A keď veľké, tak prečo veľké? Už v samotnom názve to je šport utility vehicles, alebo teda viacúčelové športové vozidlá. To znamená, že to auto vám dáva k dispozícii voľnosť, možnosť jak dobre cestovať po diaľnici a pohodlne tak ísť do terénu, zbaliť rodinu na rodinný výlet, alebo si zobrať športové náradie a jednoducho ísť, na ryby alebo surfovať. Takže tá sloboda v pohybe je jednoducho týmito autami daná. Samozrejme, vysoká bezpečnosť, vysoký posed, dobrý rozhľad na cestu. A vy ste tiež priniesli tento rok nejaké novinky, na tie sa pozeráme, myslím, v tejto chvíli? Áno, predstavujeme novú triedu C a C Coupe, máme aj nové SL-káčko, teda zase malinké auto, ktoré je športovo ladené, je to kabriolet, takže máme novinky. Veľmi pekne ďakujem. Je na vás, priatelia, ako sem prídete, kedy sem prídete a na čo všetko si zameriate svoju pozornosť, pretože tých Audi tu neurekom. My keď sme sa dostali len sem, tak nám to trvalo strašne dlho, pretože tu sa pozri, to stojí za to. A ako som spomínal, dominuje tu krása. V podobe aut, v podobe krásnych žien. A keď hovorím o tých krásnych autách, tak keď ostanete s Teleránom ešte nejakú tú chvíľku, tak sľubujem, že vám ukážeme najkrajšie auto. Môžete si porovnať svoj vkus s ľuďmi, ktorí urobili alebo zúčastnili sa takého prieskumu a môžete tipovať, že čo to vlastne bude, aké to bude auto. A to všetko už v Teleráne dnes ráno, možno o nejakú tú 3/4 hodinku. Takže z Incheby a z autosalónu zatiaľ dobré ráno, príjemné vstávanie, krásne vstávanie.